krásná trať, diváci, doufám, že jich přijde víc a uděláme show. Je to náročnejšie, ako by som myslel, hlavne dosadzať do šmíku, už potom v ňom to je celkom ľahké, ale dosadzať do šmíku to vážne chce trošku. Máš trému? Áno, aj áno. Tak je tam určite nejaké napätie, vieš, čo bude, či sa postupí, nepostupí. Minulý rok som mal trému, teraz som si povedal, išiel som s tým sem, že nemusím vyhrať, ale chcem si byť dobre zajazdiť. Nervozitu skôr z tej strate, lebo vyzerá, že to vysychá a bude to asi o niečom inom. Koľko sa ti podarí minúť gum tak na tréningu? No teraz stále od dnes rána jazdím na jedných, nakoľko je mokro, ale inak dávame dole tak 12 párov. Tej to malo nejakých 200 koní, teraz je tam nejakých 260 a keď sa dokončí ten motor, tak 400 tam bude. Trať ti vyhovuje? Celkom v pohode, len ráno bolo mokro, teraz sa zmenili trochu podmienky, tak není to natrénované teraz. Mokro, sucho, polomokro, to nerobí dobrotu. Je tam rozdielný asfalt tej dlhej zakrute, je to také na cit. Šmíka to jak hovado, ale už nebude. Neľutuješ, že si prišiel takú diaľku? Absolútne nie, minulý rok som bol prvýkrát, páčilo sa mi. Trénuješ aj v premávke? Povedz pravdu. Nie, fakt nie. Nedovolíš si, alebo... Nemám ešte toľko odvahy a hlavne by som to určite ani neriešila v premávke, neodporúčam. V premávke to nerobím, z toho som vyrastol. Hlavne, že sa vozím. Je to tu uzatvorené, je pekná trať postavená a môžem ísť bokem. Snažím sa chyby z predchádzajúcich kôl odstraňovať a ja si myslím, že aj sa mi to celkom dári, lebo už sa dá zajazdiť celkovo. Odvaha rastie práve, že a treba mať rešpekt asi pred tým autom trocha. Takže treba vedieť, kde je miera. No uvidíme, jak to dopadne. Naozaj tie tréningy ako také
sú zaujímavé, ale skôr možno nejaká škola driftu, že by sa povedzme jedna akcia venovala len tomu, povedzme aj cez týždeň alebo tak, naozaj, kde by si ľudia doslova len učili. Niekde nemusia stavať extra tráť, nič, naozaj len si to skúšať. Si myslím, že každý z nás tu dal do tých aut do všetkého posledné, čo má. Teda aspoň nie každý je tak situovaný, že by mohol. Takže keď už sme sa rozhodli ísť touto cestou, tak by som rád, keď bolo čo najviac podujatí. Je to jasné, štartové číslo 8, Jan Baláš postupuje do semifinále. No tak jsou tady i jezdci, kteří jsou zkušení, ale jsou tady jezdci, kteří vyloženě začínají, takže je to takový různorodý. No. Jak to bude vyzerať s tými tandemami? Nemáte obavy? Na Slovensku jsme ich ještě nemali, že nebudou ty auta natesno? No doufám, že budou. Někdy se začít musí, takže musí do toho jít naplno a uvidíme, jak to dopadne. Jaký máš pocit? Vynikajúci, však prvý závod a hneď 3. miesto. A tréningov koľko máš za sebou? Tréningov, tuto na Bave tuším 2. A inak, kde si sa to učil? Nikde. Si sa s tým narodil? Asi no, vyzerá to tak. Som spokojný, len sa mi nepodarilo prezúť gumy, pretože som mal zamknuté auto a možno by to bolo lepšie, ale proste dopadlo to tak, jak dopadlo. Dúfal si v nejaký taký výsledok, keď si začínal? Asi ne. Já jsem to bral jako zábavu a tak samozřejmě každý chce vyhrávat, to bychom nezávodili, potěší to a jsem spokojený.